Po dlhej zime sa pred norou opäť objavuje jazvečia rodina. 5 jazvecov začína nové obdobie roka. Po mesiacoch strávených v podzemí je čas postarať sa o srsť a zbaviť sa nečistôt po zime. Keď je očista hotová, prichádza na rad upratovanie nory. Jazvece vynášajú von staré lístie a podstelku, ktoré sa počas zimy nahromadili v ich domove. Keď je stará podstielka odstránená, jazvece prinášajú do nory nové suché lístie. Tak si pripravujú čisté a pohodlné miesto na ďalšie dni. Po práci prichádza čas na oddych. Pred norou sa venujú vzájomnej starostlivosti a nechýbajú ani chvíle plné hier. Takto vyzerá začiatok jary v živote jednej jazvečej rodiny. Ak sa vám takéto videá páčia, dajte odber na tento kanál.